svätej obeti. Kto sa ľudstva práva život posvetí? Kto nad krivdou biedný slzu vyroní? Zdravím. Dobrý. Pozdravujem. Dobrý, dobrý. Ďakujem. Nadstatočnosť veca nevinie. Koho na mne svetlí, rozpadne stovy, tomu moja pieseň slávom zasloní. Vítajú sa ma veriaci. Koho máme voliť? Vašu stranu? Alebo kresťanský dom? Pozrite. Kristus prišiel hlásať dobro a lásku. Koho by volil on? Ako sa dá žiť po takejto tragédii? Každú minútu, každú sekundu myslím na chvíľu, keď horí zaživa. Kričí o pomoc a nikto mu nepomáha. Neviem si odpustiť, že som tam vtedy nebola. A denne prosím Boha, aby vrátil čas. Snaživý. Šikovný. Ako to mám povedať, aby som ťa neurazil? Nemôžem ti ho vymenovať za ministra. Nesplňa on predpoklady na to. A pretože ho poznám, vieš, nemá on ani moju osobnú dôveru.
Ale moju mám. Strana už nemá peniaze na výplaty. Je to naša strana. Moja aj tvoja. Čo už si zabudol? Ja som z teba urobil prezidenta. Ja som si vymyslel túto republiku. Nebyť mňa, ešte stále by tu visel Havel, a nie ty. Za prezidenta ma zvolili poslanci trojpetinovou väčšinou, pán predseda. Nemám nikoho iného, kto by to vedel urobiť. Rozumieš tomu? Ale dobre. Keď to vybaví, pošlem ho preč. A nevieš to inak zohnať? Tak, aby chalanisko zostalo bonku z hry. Peniaze sa nedajú zohnať. Už nevieš, pán prezident? Peniaze sa dajú iba zarobiť alebo ukradnúť. To ty by si mal byť vonku z hry. Nacvičovali príhovor. O čom ste tam tak dlho? O tebe. O mne. Chcete, môžem mu nechať napichnúť telefón, ak mu neveríte. Ako to bude vyzerať, keď tajná služba začne sledovať ústavných činiteľov? Štandardne. Excelencie, poprosím vás o pozornosť. Pán prezident, prvý rok našej samostatnosti bude o niekoľko minút minulosťou. Dovolte, aby som nám všetkým zaželal, aby naša Slovenská republika sa čím skôr priblížila k civilizovanej Európe. Šťastný nový rok! Šťastný nový rok! Pripravíme sa? A máš si? Príde. 10! Určite. 9! 8! Potrebujeme vytvoriť vládu širokej koalície. Nie vládu jedného muža. Aha, prvý hrdina hore. Čau, čo tu smrdí? Varíš? Počúvajú. Toto má národ za trest. Štefánika zostrelili. Ty sa obesili, Dubčeka, vieme. A hen toho nám nechali, bratia naši, aby sme orhami skapali. Ježiš, otco, môžem to dať tichšie? Čo? Furt rýchme,
tvoj brat. Krížom slamy nepreloží, ani on, ani ty. Zober to, smrdí to tu. Som si vychoval. Smrdí. Prečo nepitveš kačicu v garáži? Neviem pochopiť, kokos, fuj. Kade sa vláči? Neviem, spolu sme prišli asi o druhej. Upratovačka poteší. Ešte? Normálny chalán. Študoval na chemickej. Bol strašne múdry, práve si robil doktorát. Kamaráti, frajerky, robota, kolegovia, susedia. Neviem. On bol stále v labákoch. Nemal ani babu, tuším, ne? Tajomstva. Michy? My sme boli spolu v bruchu. To je to tajomstvo? Nemal predo mnou tajomstvá. Bal sa niečo v poslednej dobe? Doma vonku nemal problémy? Prečo to spravili? To by som najradšej vedel ja od vás, dievča. Prečo práve on? Pýtate sa. Dobrý syn a dobrý brat. Eliáš povedal. Bože môj, oživ prosím toto dieťa. Hospodin ho vypočul. Na to vzal Eliáš dieťa a odovzdal ho jeho matke. Povedal. Tvoj syn žije. Počuli sme slovo Pána. Chytajú policajti. Ty to ale ma chytáš. A čakajte, ne? Pred 4 rokmi sa dvom dievčatám v malej detinke Litmanová začala zjavovať Panna Mária. Stalo sa to na hore Zvír. Panna Mária sa im odvtedy zjavuje každý mesiac a za každým odovzdá deťom a skrze ne celému Slovensku nové posolstvo. Deti najprv videli zvláštne svetlo a potom strachu začali sa spomínať. Mária, matka naša, skrýna spôsob zvlášť. Ahojte. Čo povedala? Ahoj. Že prosím vás o vašu lásku pre vašich blížnych. Zase nič konkrétne. Alibi sme len, aby nič nepokazila. Same bla bla bla. Kto? Panenka Mária v Litmanovej. Bude prezident v parlamente so správou o stave spoločnosti. To ide hore. No nehláste sa všetci. Čo by som ja vo vašom veku bola dala za to, aby som mohla písať o politike? Vôbec si nevážite, že je sloboda. Ja v tom už nevidím rozdiel. Za totality tam boli psychopati, lebo režim, a teraz ich volíme sami.
Vážené dámy poslankyne, vážení páni poslanci. Terajšia vláda, zosobnená jej predsedom, stráca morálny kredit. Predseda tejto vlády nedokáže partnersky spolupracovať. Nedokáže viesť zmysluplný dialog. Spôsob jeho vlády je autokratický. Nežiadam ho, aby podal demisiu. Ale prosím vás, aby ste zvážili, či má vašu dôveru. Čo prezident predniesol správu o stave spoločnosti, ktoré nepriamo vyzval poslancov na politickú zmenu, odhlasovali zákonodarcovia nedôveru predsedovi a tým i celú... Chcem vám za to všetko, čo som urobil pre našu samostatnosť. Jeden deň Hosana a druhý ukrižuje. Máme za prezidenta Dilina predsedu. Všetci to vedia. Ne? Tak. Predčasné voľby budú. 40 rokov neboli a dobre bolo. Teraz národ krúžkuje dvakrát do roka a na chleba nemá. Vývad rodná zem, dozrel zlatý klas. Vývad rodná zem, šiel volieb čas. Vývad rovná zem, daj predsedový hlas. Vývad rovná zem. Ďakujem, pán predseda, za tie vážne kroky, že sme samostatní už skoro 2 roky. Kolegyne mi budú závidieť, že môj syn vybaví všetko. Zdravím slušných ľudí, všetkých mojich voličov v tejto hale. Sú tu nejakí slušní ľudia? Naša skrýna spricví plášť, Mária Matko, naša skrýna spricví plášť. Vierujú vo jediného Boha Otca, Vševržiteľa, Tvorca nebu i zemli, vidím im, že syn je nevidím im, i vo jediného Hospoda Isusa Hrista. Co mi s ním snívalo? Zas. A niekedy počujem kroky, normálne kroky. Ďap, ďap, ďap. Idem sem, nikde nikoho. Farár hovorí, že mám odpustiť. Ale komu, keď nikoho nechytí? Miky mu došla upomienka z knižnice. Vyplýva mi povinnosť poveriť predsedu politickej strany, ktorá bola v demokratických parlamentných voľbách zvolená najväčším počtom hlasov, aby zostavil vládu. Dobrý deň.
keď to zjem, sa s tebou nikto nebude chcieť boskávať. Ti mám povedať, by som si dal bez cestaku. Máš niekoho? Nechýba ti to? Ako čo? Nie. Prečo? Ty nie si úplne škaredá. Miky štúval zvieratá. Na čo podľa teba bolo toto? Ten Peter, no ten, čo to vyšetruje. No. Myslíš, že na tom ešte vôbec robí? Je to hovadina, keby niečo vyšetril, vedel by sa. Tu sa nerobí, tu sa obeduje. Nemám pravdu, Peter. Čau. Hm? Dobrý deň, ja som sa chcela, ja som len, neviem, pamätáte si ma? Že čo máte nové? Topánky mám nové z Rakúska. Chlapci, ja vám preskočilo, alebo čo je toto? Ja som myslela s môjim bratom. Laco, počúvaj, dám si tú rybu za zemiakmi. Máš to? Rybu si dávaš len ty, major. A slečna? Odchádza, ak mi nemá čo povedať k prípadu. Nechaj, ja to vezmem, Marta. Čaute. Dovidenia. A náraz prostý to číta. O 5 minút pokračuje druhé kolo... Ja, že dostávam krajinu do izolácie. Vy si myslíte, že toto je v poriadku? Máme slobodu slova, pán predseda. Preto sme v novembri štrngali kľúčami. Priveľa slobody môže byť niekedy na škodu. Pre koho konkrétne? Chcem vedieť prvnež národ, čo za blúdy sa chystajú tí tupci zase písať. Na čo mám tajnú službu? Na tajnú službu sú kladené požiadavky. Nebudem menovať, obaja vieme, ktorá. Proste mimo zákon. Ako riaditeľ nemôžem vyhovieť. Chcem, aby ste to vedeli. Vy ste ma menovali do funkcie. Ak by trvali na tom, nepoviem meno, proste ten orgán, ak by trval na tých požiadavkách, radšej sa vzdám funkcie. To neprichádza do úvahy. Vy si viete predstaviť vo vašej funkcii niekoho iného? Prezident povedal, že ťa nevymenuje. Podľa mňa ten post nemá žiadného konkrétneho človeka ešte, ale povedal, že teba za šéfa tajnej služby nevymenuje nikdy. Vraj nie si rovný človek. Mám to brať osobne? Dá sa vymyslieť všeličo. Obvinenie napríklad. Nech sa trochu zapotne. Kamarátov na to máme. Prosím ťa, prezident má imunitu. Ale jeho manželka, ne? Ani jeho syn? Milovaný? Není problém, efendi. Vôbec není problém. Doniesiem chalana, najebem a nafotím. Nech sú obrázky do novín.
treba ešte nejaký heroín a kurvy. Chalán bude úplne v delíriu, nebude vedieť, čo sa s ním deje. Ja mu normálne urobím trojdňové okno. Začo? Budeš spokojný? Nedojeb to a budeš spokojný. Čau, Kulifaj. Zase si vyrastol. Ďakujeme. Pepe, bol si Mikyho najlepší kamoš. Nevieš niečo? Čo? No neviem. Hoci čo? Pýtaj Fizlov, čo sa pýtaš mňa? Pýtala som sa. Čo? Koľko vedia, že? Hej. Ja viem tiež, kokot. Čo nastane v tomto štáte, ak ešte aj vedenie tajnej služby bude mať v rukách vládnúca strana? Veď táto čvarga... Táto čvarga sa nezastaví pred ničím. Vráti nás do čiach, keď EŠTB unášala a mučila ľudí. Pamätáme všetci. A zatvárala ich do uránových baní len za to, že nesúhlasili s politikou teroru. Poprosím, aby ste vypli pána poslanca. Ďakujem a pokračujeme v hlasovaní. Paragraf 3 odsek 2 zákona číslo 46/1993 zbierky zákonov o tajnej službe. Riaditeľa tajnej služby vymenováva a odvoláva vláda na návrh predsedu vlády. Prosím, hlasujte. Vidíte sa mi mladý na ženenie. Koľko máte rokov? 25, aby si vedel. A kde budete bývať? Máme malý domoci. Z čoho budete žiť? Prepáčte, prosím vás, ale tento stôl je rezervovaný. Mohli by ste si, prosím vás, presadnúť. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Nie, ďakujem. Som ti chcel gratulovať, chalanisko. Takže z čoho? Z policajného platu? No a keby si mu ty našiel niečo tam u vás? Oco je funkcionár u Fizlov, vieš? Ne, jasné. Všetkým. Spoločný úspech. Tak tam pozdrav. Pozdrav chlapcov. Tak teda, vítajte v našich radoch. Oskar. Sa prestala zjavovať panenka Mária v Litmanovej. Si predstav. Neuveríš. Som tak chcel normálne sa skúknuť.
Či sa nezjavie mne? Čo si sa chcel modliť? Nech sa ti zväčší cicina. Hoci sa vôbec neozývaš, počúvaj. Idem len tak okolo a poďme sa preť. Porozprávam ti o tom biznise. Kto je to? Nikto, zales. Dobrý. Nemôžem teraz. Počúvaj, poďme do toho podniku. Idám kľúč, porozprávam. Nemôžem teraz, ozvem sa, dobre? Čau. Čau. Hoď. Čo chcel? Nič. Kto to bol? Á, nikto. Ja mám ešte jednu kašu. Správa, spíte mne. Pondelok to musím vrátiť do spisu. Ten vyšetrovateľ o tom vie? Šibe ti. Je to len to, čo už vieš. Ľucek mal vodu. Mysleli si, že ho utopili, ale dorazila až sekera. Prečo mu odrezali hlavu? Ježišmaria, čo ja viem? Neviem. Čaute! Nepojdeš so mnou niekedy do kina? Chceš so mnou chodiť? Čo? Ježišmaria, ty si debil. Čo? Ty si debil. Tak dík. Nefajčil. Všale, čo som narobil. Nevyzeráš spokojný. Myslím v tej novej robote. Marta, vieš, čo moja robota? 12 hodín denne sledujem človeka. Jak ide do obchodu, jak je v pyžame doma. Jak ide na hajzel, sere. Číta si tam. Ráno pokafuje ženu. Láska? Hm? Fakt chcete opekať, čo bude pršať. Viem mu choď povedať, ne? Dobre. Robo? Ha? Nerob to. Prečo? Lebo bude pršať. Vieš, ja som premýšľala, ja... O Miky. Chceš sa silou moc ohrábať v špine? V sráčkách? Však sa vydrb na hento a píš radšej o politike. Čo ťa to nebaví? Čo ťa baví? Všetko není len zábava, ne? Ale čo je proste len robota. Niekedy si nevyberieš. Robíš si zo mňa kokota, Čilo? Skúšam to. Furt, fakt. No, ale není to jednoduché. Opatrný je kokot. No dobre, dobre. Urobí sa to ináč. Interpol vydal na mladého zatýkač. Stačí ho exportovať do Nemecka. Neumožňuje to žiaden zákon. Dobre. Nemôžeme ho vydať. Na územie domovského štátu sa ten zatýkač nevzťahuje. Ale susedia tuto kúsok. Oči o to by mohli, ne? Však to sú vlastne Nemci, tí Rakúšania. Ani reč nemajú vlastnú Rakúsku. Není ďaleko do Rakúska, predseda. Kto to spraví?
dodávka, zaveste sa za ne. Készen vagyunk. Segítettünk egy kicsit a gyerekeknek. Prikročili hned k činu. Ukryli ho pod perinu. Ty vôdky mu dali z bezu. A ho vezú. Už ho vezú. Pil si. Básnička, predseda. Malá sa učila do školy. Starého buď porazí, alebo konečne odstúpi. Können Sie bitte das Hemd ausziehen? Langsam. Vorsichtig. Kann ich euch umdrehen? Danke. Prezidentov syn bol údajne násilím zavlečený do zahraničia. Súdkyňa Krajinského súdu vo Viedni rozhodla, že keďže muž bol do krajiny zavlečený násilím, nebude vydaný na stíhanie do Nemecka. Vyšetrovateľ policajného zboru začal trestné stíhanie na neznámych páchateľov vo veci zavlečenia do cudziny. Neznámeho páchateľa? Poriadnemu človeku sa to nestane. Zlatá mládež. Myslel si, že keď má ocka prezidenta, že si môže robiť čo chce. Mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, živio. Mnoga leta, mnoga leta. Prepačte, ale asi bude lepšie, keď odíde. Povedzte nám, ako sa cítite? Môžete poskytnúť verejnosti nejaké informácie? Ja neviem, aby som ich identifikovať, malé kukly. Ďakujeme vám. To. Epu Svočkovi. Netreba to prekladať. No to treba.
prosím, to není tvoje peniaze. Výraz. Koho? Tvoje? Je tam 200 megakokot. Volačo dostaneš. Ne, volačo, polovicu. Polka ide tam, odkiaľ došiel typ na banku. A od tej druhej polke, z tej polky, sa môžeme porozprávať. Raz. Je ti to jasné? Alebo ti to mám prekladať, ty Maďar? Bojem sa. Ty sa bojem. Únos dopadol na piču. Viem to ja, ty, všetci. Si páchateľ teraz. Ja? Bol som v robote, veď som robil, čo mi kázali, iba som plnil rozkaz. Som ho nezobral. Ty si sa len kúkal, že? Čo ti lepí? Lepí ti. Na chvíľu sa stratíš. Vyšetrí sa to. Keď sa to vyšetrí, jebne vláda. Ty sa vrátiš ako hviezda. Nechápam stále, čo s tým mám ja. Prečo to mám povedať? Komu ako? Mám novinku. Mohlo by ťa zaujímať. Niekto chce hovoriť o únose. Môžem ho zastaviť. Možno. Za polovicu banky. Že si to ty. Necvič so mnou, Bines. Lebo ja zastavím teba. Bol chalan. Držal cestu. Zablokovali. Sem ho vyťahli sem. Ty si Pako, veď chod normálne vypovedať. Čo chceš vymyslieť? Chod tam. Povedz, jak to bolo hotovo. Robo, som uniesol prezidentovi syna. Jasné. Ty. Ne, len ja. A Laja. Keď si dovolí štátny orgán zobrať prezidentovi syna, čo spravia mne? Čo spravia mne? Ešte pivo. Jo? Na koho to je? Páčte, ste sám? Áno. Nech sa páči. Ďakujem. Dalo sa to vydržať? V pohode. To bolo pár minút len. Vážne? To som rád. Lebo ja som nebol v pohode. Mňa ste držali v kufri 4 hodiny. Donútili ste ma vypiť dve balantínky. Keď mi nechutilo, dostal som do vajec paralizérom. Keď ma v špitali vyzliekali, bol som posratý po členky.
To som nebol ja. Počúvam. Potrebujem peniaze na útek. Budem vypovedať, ale musím vonku z niečoho žiť. Oskar, vieš, čo bude, keď toto skončíme? Vieš to? Budem musieť podať prokurátorovi návrh na tvoju obžalobu. Jasné? Takže. Keďže nesúhlasím s tým, aby bola štátna organizácia zneužitá, ukazuj sa tam. Kedy prídeš? Prídem. Daj mi tú výpoveď. Aj preukaz. Čo s tým spravíš? Máme kamošku v novinách, ne? Zajtra máme vypredaný náklad. Snaha zdiskreditovať moju osobu sa neštítili siahnuť na môjho syna. Pošľapať jeho dôstojnosť a základné ľudské a občianske práva. Utajený svedok tvrdí, že únos prezidenta ho syna ste organizovali. Priamo vy. Klame, aj prezidentov syn klame. A viete, čo si myslím ja? Že to bol samounos s cieľom zdiskreditovať osobu pána predsedu. Ďakujem pekne. Pán riaditeľ, ako vyšetrovateľ únosu prezidentovho syna, vám musím položiť niekoľko otázok. Tým, že páchatelia previezli poškodeného do Rakúska, naplnili zákonné znaky kvalifikovanej skutkovej podstaty trestného činu zavlečenia do cudziny. Chcem vás poprosiť, aby ste zbavili mlčanlivosti svojich ľudí. Niektorých. Obával sa, že to nebude možné. Aspoň dovolte.
dovolte pozrieť tú skriňu, z ktorej bol občan sledovaný. O čo ti ide? Stalo sa niečo? Došlo k ubliženiu na zdraví? Ne. Došlo k smrti? Ne. Tak kde je problém? Rakúšania ho vrátili domov. Všetci sú spokojní. Tak o čom sa tu kurva my dvaja bavíme? Ty koho chceš zavrieť? Mňa? Mňa chceš zavrieť? Pán riaditeľ, ja som si myslel, že tajná služba občanov chráni a než im pošle elektriku do Kolína, na tom sa dúfam dohodneme, nie? Povedal som niečo smiešné? Si to celé skurvil. Aspoň si to priznaj, kurva! Jak teraz vyzerám pred starým? Vieš, jak vyzerám? Jak neschopný kokot? To som chcel od teba tak moc? Moji ľudia sa išli vykecávať, to bol tvoj človek. Ty si mal upratať auta, ty fas. A keď ťa Bines naťahoval, tak si mal dať pozor, Krista! Ja som tvoje stračky upratal. Za to, že kokot skúšobné dobe u teba sa zosral, to není moja vec. Ne, to je aj tvoja vec. To mýli sa, že ne? Áno. Nech sa tu na kokote naložil do auta a vyrieš to do piče. Nech zmení tú pojebanú výpoveď, Krista. Hľadaj ho. Tebe jebe. A kde je akože? ...srpnu 1995. Chcem, aby všetci vedeli pravdu. A preto sa skrývam, že sa proste bojím o život. Keď sa nestane, aby ten chlapec zmenil výpoveď, tak sa ľahko stane, že celá vláda pôjde do piči. Ale ešte predtým vybavím, aby si bol v piči ty. Hen to auto koho je? A kde se před nimi vůbec chcete schovat? Je místo někde ve střední Evropě, kde se před nimi dá schovat? Telefony tohoto člověka. Příchody, odchody, jebačky. Co se smeješ? Pokiaľ ja viem, Robo odovzdal veci a dal výpoveď. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Robo? Nechápu. Teda, to je fakt sila. Tak som si kúpil noviny. No, pekne si to napísala. Robo, ste v poriadku? Ty a Oskar. Ozvem sa. No jasné, neozveš. Ozvem. Myslíte si, že táto vaše obava je reálna? Ja fakt neviem, kde je. Skutečne vám niečo hrozí? Jasné. Z toho hajzlí sú to. Kebyže aj viem, kam vedou chapadla, tak ti to nepoviem. Vede to až do politiky, do nejvyšších pater? Určite áno. Pekne robko, že pomáhaš mamičke. No, halo, servus. No a čo ďalej teda volám? Keď ho kopneš do guly, dám ti pusu na čelo. Hej,
Ty, nemám lepšiu náladu. No počúvaj, ty kedy chodíš hrávať ten golf? Čo, už nehrávaš? Golf chodíš ešte hrávať, ne? Ja, máš to koleno, hej. Vieš, to koleno, hm. To je Magor. Dobrý deň. Milan Kratochvíl. Mám poverenie prevziať od vás istý spis. A to bude presne on. Zajtra vám príde rozhodnutie o odobratí prípadu. Pekný večer ešte. Žijem, ty vyjebaný amatér. Sa povyprávujem o tých peňazok teraz. Steš? Vera. Poď. Poď. Asta. Asta. Poď. Ajša. Pošli po Sulecku. Ty vyjebaný! Skurvený! Maďar! Skurvený! Buzelán! Politika bola kedy moc nebavila. Ani mŕtvoly si nepísala. Všetko nie je zábava. Niečo je prosto len robota. Vieme, ako sa volá? Vieme. Konečný Pepe. Kulifaj? Poznám ho 100 rokov. To je Kulifaj? Tak sa porozprávame. Čo mi povieš o tej radnej mŕtvole? Čo mi povieš o mojom bratovi?
To nebola robota sériového vraha. Vražedná zbraň, no to je otázka. Ja typujem sekeru. Prečo? Pomsta? Nie, nie. Nezmysel. Ty si môjho brata nepoznal. On to mal premyslené do mikrodetailov. Ja sa nemám čo chytiť. Ani v tej druhej veci, čo? No, myslím ten únos. Nie si veľmi úspešný. Vyšetrovateľ, čo nič nevyšetril. Zobrali mi to. A ty sa z toho neposerieš, čo? Ty si decko. Pepe Konečný, alebo Kulifaj. Každý rok prišli na agračku Lotoče. On mal na starosti veľký reťazák. Potom som ho videla už len s Efendím. Robil pre ňa všetko. Pucvala mu boty, nosil tresku. Všetko. Čo robil slušné dievča so šéfom do svetia? Vtedy ešte nebol šéf. A možno nie som slušné dievča. Kulifaj? Čo zas pravil? Počkaj, Matúr. Bojíš sa? Bol to Kulifaj. Niekoho sledoval. A ten druhý bol určite Efendi. A to by bol tak čo? Tak... Tak sa ho môžem opýtať. Ako vieš, že je tu? Každý to vie. Videla som dnes Kulifaja. Nevyzeral veľmi dobre. Dal si mu ťažkú robotu, čo? Niekoho sledoval? No. To len pre istotu. Robili sme obchod. Bines mal vybaviť auta a ľudí. Ale podiel z biznisu sa mu nelúbil kokotovi zasratému, pojebanému. Kulifaj to chcel vybaviť, ale dojebal to. Auto síce buchlo, ale Maďar v ňom nesedel. Tak toto je darček. Čakaj, ty si mi dala. Pamätáš? Ešte ani 15 nemala, bratčica.
Nájdi Binesa, zavolaj a ja ti poviem, kde leží mŕtvola. Povýšia ťa. Tak ináč, nájdi ho a opýtaj sa, kto odrezal jej bratovi hlavu. Možno povie. Skús to. Mne nedvíha. Nedvíha, Bines. Ani sa mu nečuduje. Haló, haló, to je Peter. Čaute. Potrebujem jednu blokádu na hranice. Bines sa človek volá. Puberta na zobore bola úplne hrozná. Autičkári, vexláci. Bines ma doniesol do partie. Ja som bola úplne sprostá. Úplná hlúpaňa. Hej. Efendi bol. Bol môj prvý. Mal väčšie auto, jak Bines. Dával mi prachy. No boli ešte bony. A bolo. Kedy to skončilo? Otec to skončil. Prepichol efendým gumy na Volve. Prežil to? Otec či efendý? Vieš o tom, že fajčenie spôsobuje smrť? Toto spôsobuje smrť. Sú na mne zavesené dve auta. Musel som ich povoziť po okolí. Zdrojil som im klídek. Od koho? Od všelikoho. Od každého, kto chce, aby si sa nezosral. Syn? Hej. To za to. Gratulujem. K čomu? Že pôjdeš dobou. Skús napísať Binesovi SMS-ku. Nedvíha čísla, ktoré nepozná. A toto pozná? Dá si ho vystupovať. To si kúpil ty? Viem, čo to stojí. 20 litrov. Šup, šup, šup. Šíbe ti? Čo mám napísať? Čože, ahoj, ako sa máš? Nevieš náhodou, kto odrezal Mikimu hlavu? Napríklad? Thank you.
pamätáš sa? Koľko je to? 10 rokov. Tvoj brat ma chcel vtedy zabiť, keď som ťa priviezol ráno. Pamätáš? Tiež bola jar. Mala si zablatený chrbát. Ľúbil som ťa. Veríš tomu? Strašne som ťa ľúbil. Ty si sa skurvila s Efendim. Efendi robí pre tajných vody, jak živa. Čistil aj ten únos. Za to došiel typ na tú banku. Spravil som ju ja a Efendi si všetko ujebal pre seba. Jak som mal z neho dostať podiel? Povedz mi ty. Nahovoril som tajnému, ktorý tam bol s nami. Nech všetko vyklopí prezidentovi. Som myslel, že sa Efendi uvedomí. Lenže tajný sa zašiel do piči. A nechal tú spojku, kamaráda. Robo sa volá. Efendi na toho Roba nasadil Kulifaja, aby ho vyriešil. Keď mu malo buchnúť auto, Kulifaj si to rozmyslel. Lebo bral chlapec mamu svoju. Citlivý, ne? Zabil si Kulifaja? Ja. Ja? Efendi je politický výrobok. Keď sa delila republika, spravila naša vláda svoje podsvetie. Lepší náš mafián, jak Albanec. Ne? Ja môžem jebať Kulifaja. Plače za ním Efendi? Hm? Fakt? Veľký herec. Potrebujú sem dostať Oscara. Potrebujú, aby sa zosral a zmenil výpoveď. Povedz, že zajtra chcem voľné Jarovce. Chcem voľné Jarovce. Ten druhý sa ešte možno dá zachrániť. Stretnúť. Nie, počúvaj ma, choď na políciu a ohlás to, všetko ohlás. A urob rozhovor do noviny, ja ho spravím, chceš? Marta, sledujú ma stále. Podne v noci, napichli mi jej telefón. Robo, chcem sa zabiť. Raz, možno stokrát, ja neviem. Marta. Robo, nech všetci vedia, že sa niečo môže stať a proste... Dobre. O 10. Dobre. Tak čo? Kto ti zabil brata? Oskar mal viac rozumu ako ty. Chceš, aby som ušiel ja? A kam zasa ideš? Teraz v noci. Veď som ich videla, sú dole. Jedno, dve. To modré a ešte jedno. Mhm. Trochu ich popreháňam, chlapcov.
Zastav. Prosím ťa, zastav. Zastav, vyskočím. Osobného vozidla bola pravdepodobne spôsobená konštrukčnou vadou na plynovom pohone a vyžiadala si život 25-ročného muža. Zajtra napíšem ďalší. A ďalší a potom znova a znova, až kým sa to neskončí. Uzavreli to nehoda. A môj brat bola nehoda? Náhodou mu odpadla hlava. Správa z expertízy. Žiadna výbušnina. Samovznietenie. Ty robíš srandu. Veď máme všeličo. Veď máme tú nahrávku. Máme. Veď je úplne jasné, že je to Efendi, tak čo viac treba? Tebe jebe? Poď. Tá, ty si kokot, Peter. Čo tvrdí novinárka vo svojom článku, potom zločiny mafie by boli aj zločinom štátnej moci na vlastných obyvateľoch. Tebe načisto preskočilo. Čo je na tom? Nemáš zdravý rozum? Chceš, aby sa ti volačo stalo? Nestačilo, že som prišiel syna. Čo? Počúvaš ma? Som hlucha. Toto je politika, vieš? Politika! Čo ty sa tomu rozumieš? Politike? Nepreháňaš náhodou. Inú robotu si nájdi. V úrade na stroji píš. Na čo si zaučila strojobiť na kurze? Zbabalec.
Neopováž sa ma byť. Miky sa ťa vždy bál, keď si sa ožral. Ale ja nie. Mám ťa uriešiť celého, ako si. Píšete o tom, Marta, že 90. roky sa nesú v znamení nárastu kriminality. Áno, lebo sa dostala do ulic brutalita a zločiny, ktoré predtým u nás neexistovali. Máte pravdu, lebo médiá, teda aj my denne informujeme o nájomných vraždách, obchodoch s ľuďmi, únosoch. Ja nemám moc to zmeniť. Nie som politička, teda. Ale keď si to ľudia prečítajú, tak sa možno odhodlajú niečo s tým robiť. Lebo zločin sa deje vtedy, keď ho spoločnosť toleruje. A to nie je tak, že tí druhí sú na vine. Chápete? To my všetci sme. Si zlatá, že si došla. Potrebujem dve veci. Aby prestali vychádzať tie tvoje jebnuté články a Kulifajovú náhrávku. Takže kde je tá kazeta? Ja ti niečo poviem, dobre? Tvoj brat bol môj človek, láska. Hlavička Miky. Robil stratégie na trhaviny. Vedel presne, kam a jak to položiť, aby človeka rozjebalo. Jak doplnenej papriky. Ale jeblo mu. Zaškrtil babu túto na hajzloch. Ešte sa aj odbavoval na mŕtvole, ale áno, vidíš. Dal som ho odjebať. Urobil to Bines. No vidíš, máš svoju pravdu, ešte si aj dobre zajebeš. Nie! Nie! Lezi, nie! Nie! Starter! Nie! Ty si kedy jebal naposledy? Nie! Nie! Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príde nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu. Lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánu nech je vždy s vami. Amen.
Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska. Ja medzi nami. Ako tvrdíš, sa zjavovala Panna Mária. Prečo to podľa teba robila? Sa nám zjavila, lebo nám chcela povedať, že sa nemôže pozerať na to zlotu. Že ľudia majú všetkého veľa a že kvôli peniazom sú ochotní aj zabíjať. Tak to bolo to posolstvo. Ste v poriadku? Som rád, že ste naživa. Viete, kto som? Ten drahý mobil. Ten bol odo mňa. Marta, toto je šéf tajnej služby. Bývalý. A terajší. Tej, ktorej interne vravíme, paralelná tajná služba. Je nás iba pár. Bývalí kolegovia a policajti. Ide nám o to, aby škody terajšej vlády boli čo najmenšie. Chcem vám navrhnúť spoluprácu, Marta. A ochranu. Čas, tak chcela by som tú hrôzu prežiť na miesto Roberta. Niekedy podvedome čakám, že sa objaví vo dverách. A potom si uvedomím, že už nepríde. Pochopí ma len ten, kto to prežil. Najhoršie je, že to bola politická vražda. Môj syn nezomrel pre seba, ani pre kamaráta.
Zomrel preto, že sa zápasil o moc. Pre mňa je to stále ako včera. Plakať už nedokážem. Všetky slzy som vyplakala. Cítim obrovskú bolesť za synom. Cítim horkosť, že som sa nedočkala spravodlivosti. Neverím v slovenskú spravodlivosť. Ale som presvedčená, že cesty Božie sú nevyspytateľné.